Ahojte všetci, vítam vás opäť pri ďalšom rozhovore, ale tento je dnes špeciálny, je úplne na inú tému, ale ja sa z neho veľmi teším. Chcela by som teda privítať všetkých z vás a teda aj vám poďakovať, ktorí ste si práve zapli tento rozhovor a špeciálne poďakovať tým z vás, ktorí si ho pozriete úplne celý do konca. A chcela by som povedať, alebo pýta sa mi povedať, že dúfam, že vám prinesie to, čo očakávate, alebo to, čo bude pre vás prínosné. Ale myslím si, že to slovíčko dúfam môžeme z toho úplne vynechať. A, a určite vám každému jednému z vás prinesie to, čo vám priniesť má. A ja vám želám, aby to bol taký ten prvý váš krok na tej dlhej ceste alebo na vašej novej ceste, ktorá vás povedie tam, kam by ste chceli. Tak mi dovolte, aby som privítala dnes moju hostku, je ňou Patricia Straková. Vítaj. Ahojte, zdravím. Paťka, ahoj. No ja hneď prejdem k tomu, o čom sa budeme rozprávať a čo je také základné gro toho všetkého. V podstate dnešný rozhovor bude o predstavovaní jedného veľkého projektu, ktorého si autorkou. A nechám vlastne slovo tebe, aby si nám tak zľahka, pôjdeme potom viacej do hĺbky, o čom tam pôjde, ale povedzme si zľahka, že o čom bude projekt a ako sa volá, to je podstatné. Projekt sa volá Nekonečno. Ten názov mi prišiel ako čistý channeling, by som povedala, takže tam som vôbec neváhala. A ako vznikol? No, ja by som povedala, že už nejaké 2-3 roky dozadu som si našla jedného kouča v Amerike, ktorý má určitú platformu. On robí veci trošku inak, než ich budem robiť ja, ale bol pre mňa takouto inšpiráciou, že za sumu, ktorá je vlastne dostupná celej verejnosti, robí meditácie, prednášky a robí to na pravidelnej báze, takže tvorí komunitu a ľudia môžu vlastne pravidelne zvyšovať frekvenciu. A už vtedy som mala taký ten pocit, že toto je niečo, čo raz vytvorím, ale zároveň som cítila, že ešte ma čaká nejaká cesta a že ešte nie je ten správny čas. A tam vlastne išli ostatné programy, ktorým sa možno potom vyjadrím, ako kurandera a tak ďalej, moje coachingy, terapie. Až teraz som sa dostala do bodu, kedy ma to vlastne pustilo a program sa onedlho spustí. A o čom to je? Takže bude to vlastne o tom, že každý týždeň tam budú určité session, vždycky s niekým iným. Moje kundalini aktivácia šamanské cesty budú každý mesiac, vždy raz do mesiaca. Vašek bude mať konštalácie, ktoré bude urobiť skupinové, ktoré pôjdu naživo. Potom sa tam budú striedať rôzni kouči, ktorí budú robiť či už energetické terapie, prednášky, alebo budú vlastne hovoriť o tých svojich technikách, ktoré oni používajú. A ešte budeme mať aj rozhovory s rôznymi koučmi a to vlastne bude skôr pre teba, že ty budeš tam mať ten priestor to viesť. A tam môjim zámerom je to, že keď ľudia vstúpia do nekonečna, tak si môžu aj nacítiť rôzne príbehy rôznych koučov a potom, keď to tak budú cítiť, tak sa môžu s daným koučom spojiť a vlastne ísť si tú svoju cestičku. Pretože aj keď viacerí máme podobné alebo rovnaké vedomosti, by som povedala, čo sa týka duchovnej cesty a nástrojov, všetci máme rozdielne príbehy, máme rozdielnú energiu a každý sa pritiahne k tomu, ku komu má. Takže môjim cieľom je vlastne, aby bola platforma finančne dostupná pre všetkých a zároveň, aby sa ľudia čistili energeticky pravidelne. Pretože ja už mám v svojom networku, by som povedala, skôr ľudí, ktorí tie vedomosti na tej vedomej úrovni majú. A už potrebujú viacej to energetické dočisťovanie. No lenže keď niekto ide na kundalini aktiváciu alebo niečo raz za pol roka, tak tie zmeny nie sú až také silné a nie sú až také dlhodobé, pretože aby sme mali dlhodobé zmeny, tak potrebujeme veci robiť pravidelne. A keďže každý deň sa stretávame s ľuďmi, so zamestnancami, ja neviem, spolupracovníkmi, s rodinou, ktorí majú rôzne emócie, rôzne veci sa otvárajú, veľa vecí nasávame, tak my to čistenie potrebujeme vlastne robiť pravidelne a taktiež pracovať na tej podvedomej úrovni. Takže je tak skratke cieľom. Dobre, takže ľudia si to môžu predstaviť tak, že to bude vlastne jedna veľká platforma, do ktorej si zaplatia prístup, nejaké členské, hej, to bude asi pravdepodobne na nejakej pravidelnej báze, budú platiť určite nejaký prístup a tým pádom budú mať vstup
ako keď si predstavím, že si niekto zaplatí nejaký online kurz, ale výhodou tohto bude, že to nebude iba s jedným koučom alebo na jednu tému, ale budete tam vlastne riešiť rôzne témy, hej? Čo sa týka tej spolupráce s rôznymi koučami, to by som sa ťa ešte chcela spýtať, že zhruba koľko koučov tam plánujete mať, alebo ak sa to teda už kreuje, tak koľko ich bude súčasťou a na aké rôzne témy to bude zamerané. Už si teda niektoré spomenula, ale že čo také zaujímavé by si ešte na tých koučoch vypichla, lebo mne sa veľmi páči tá myšlienka už len z toho pohľadu, že tam že nevypichávate tú konkurenciu, ale že naozaj je tam tá myšlienka tej spolupráce a toho, že každý jeden človek si presne môže nacítiť tú energiu a tam, kam ho to volá, je to úplne v poriadku. No v prvom rade čo sa týka v tejto práci duchovného kouča alebo sprievodcu, ja tam nevidím konkurenciu, pretože my sme tu, aby sme vlastne spolutvorili a ono je to aj spojené s tým, čo robím, čo je kurandera, že pomáham vlastne budúcim koučom a liečiteľom, aby vstúpili do svojej misie, tak ja im vlastne aj tu nekonečne dokážem vytvoriť nejaký priestor, aby sa vlastne prezentovali, takže ono je to tak krásne prepojené a vlastne keď chceme pomôcť svetu a zvýšiť tú frekvenciu v celom svete, tak potrebujeme práve spolupracovať a držať spolu a nie, že si konkurovať, pretože to je opäť len nejaká ilúzia. Konkurencia vlastne neexistuje, to len niečo, čo si tá naša myseľ určitým spôsobom vytvorila. A čo sa týka toho, kto bude v programe, ja sa snažím ísť dosť nasledovať tu vedenie, že ísť s tým flow ako keby a nemám to úplne, že celé naplánované. Už mám pár ľudí, ktorí sa mi ozvali, takže viem, že sa budeme zameriavať na intuíciu, budeme robiť aj nejaké EFT techniky, budeme samozrejme hovoriť aj o vzťahoch a takých tých základných veciach, financie, o tom budem hovoriť skôr ja. Takže bude sa to tam striedať, ale ja budem pomaličky odkrývať každý mesiac, kto bude vlastne vstupovať, takže tým to bude aj zaujímavé. A všetci budú mať prístup k záznamom, takže nie všetky veci pôjdu naživo. Takže napríklad moje kundalini aktivácia šamanské cesty budú zväčša zo záznamu, pretože ako bude raz počet ľudí, a keby tam mám 1000 ľudí a mám ich držať energeticky, tak by to bolo pre mňa celkom náročné. Ale zo záznamu to funguje takisto ako naživo, takže ľudia budú môcť si týmto prejsť cez záznam v svojom vlastnom čase, ale napríklad konštelácie pôjdu naživo. Alebo keď rôzni kouči budú robiť niektoré sessions, tak veľakrát pôjdu naživo. Takže bude sa to tam tak striedať, aby človek mohol byť vlastne aj v tej interakcii s tou komunitou, ale zároveň si pozrieť veci v svojom vlastnom čase. Teraz projekt Nekonečno. V podstate som to teda ja poňala ako predstavenie pre ľudí, ktorí by si to chceli, nechcem povedať ako klienti alebo zákazníci, ale z tej strany toho užívateľa pozrieť. Ale z tohoto, čo sme si teraz povedali, môžeme to brať aj ako takú výzvu pre terapeutov, koučov, liečiteľov, ktorí by chceli byť súčasťou tohto projektu, aby aj oni vedeli, že ešte stále môžu vstúpiť aj počas toho už ako bude fungovať. Určite áno, určite áno. On sa to bude budovať postupne a ja verím, že mňa ten vesmír bude akéby navigovať, kedy má ísť ktorá téma a že tí ľudia budú prirodzene prichádzať v tom správnom čase. Takže ako hovorím, že mám tam už na pár mesiacov nejaký plán, ale on sa môže meniť. Takže keď mi príde do života človek, ktorý zapadá do témy, ktorá sa práve rieši, že sa mi to ukazuje, dajme tomu, lebo vždycky dostávame tie signály a znamenia, tak sa to bude prehadzovať. Takže ja nechcem mať nejaký striktný plán, ale vždycky mesiac dopredu oznámime, aké budú session. Takže to sa bude postupne vlastne oznamovať a meniť a budeme takto. Dobre, ja som na tvojich sociálnych sieťach samozrejme už videla pár takých prvých nástrelov toho, že niečo sa chystá a určite aj teda ďalší ľudia. Tento rozhovor, keď vyjde, to už bude vlastne ďalšia vec, ktorá teda viac to už predstaví, odštartuje, ale zaujímavá ma tá podstatná informácia, že kedy začíname. Úplne, že úplne. Tak tá zaujíma mňa, to by to ti povie. Ako teraz ma vesmír veľmi vyškolil, pretože ja som mala plán, ale potrebovala som sa naučiť, že to takto nepôjde a hlavne nie s týmto projektom, že fakt musím nasledovať energiu a keďže som sa teraz presťahovala na nové miesto a som fakt, že v prírode, mám vedľa seba hory a oceán, tak teraz nás to púšťa a myslím si, že
do polky decembra určite, tak 1. alebo 2. decembrový týždeň by to malo ísť von, ale nechcem povedať presný dátum, aby som zase nedostala po prstoch. Takže určite všetci sledujte sociálne siete Paťkine, alebo teda aj koučov, s ktorými ste v spojení. Môžete samozrejme sledovať aj mňa, alebo teda na mojom YouTubeovom kanáli bude takisto tento rozhovor, ktorý bude ďalej potom súčasťou aj projektu Nekonečno. A týmto sa už dostávame viacej k predstaveniu nás, a teda najmä teba. Paťka, ja som ťa spoznala v jednom z programov, do ktorých som sa prihlásila. Ja už toto o tebe viem, spoznali sme sa už aj osobnejšie, ale ty máš veľmi zaujímavý príbeh k tomu, ako si sa vlastne v celej tejto svojej ceste dostala. Poďme trošku tak odzadu. Povedz mi najskôr, čomu sa venuješ teraz, keby si mala zhrnúť, že predstaviť, to je Patricia Stráková z pohľadu holistickej koučky, čomu všetkému sa venuješ, ako sa môžu k tebe dostať ľudia, ktorí hľadajú možno práve tvoju pomoc. Mhm. No takže z prítomného okamihu sa najviac venujem Curandere, to je program, v ktorom si vlastne bola aj ty. A to je program pre budúcich koučov a liečiteľov, takže ľudí, ktorí vlastne cítia, že chcú ísť touto cestou, ale dáme tomu ešte majú nejaké otázky alebo chcú prejsť cez čistenie, aby sa mi otvorilo viac energetických dárov alebo chcú nejaké vedenie a tak ďalej. Takže to máme 3-mesačný program, ktorý vlastne teraz stále beží a ten otvárame 2-krát do roka. Do toho robím aj individuálne terapie alebo coachingy, ale to robím už fakt, že minimálne by som povedala, pretože svoju energiu dávam skôr do týchto projektov, ktoré sú väčšie, lebo tam sa cítim ako doma, ale zároveň robím aj energetické liečenia, či už na diaľku, alebo osobne, keď je niekto na Bali. Pracujem s kundalini energiou a teraz nedávno mi vlastne prišiel channeling, aby som začala robiť šamanské cesty, takže to je niečo nové pre mňa a v tom budem spájať kundalini aktiváciu s meditáciou a do toho pôjde taká šamanská bubnovitá hudba, takže to je niečo, s čím začínam a prečo mám veľké zápalenie, tak som zvedavá, kam ma to povedie. Super, super, to je novinka momentálne aj pre mňa. Ja sa teším, keď tieto jednotlivé aj praktiky, nenazvem to praktiky, ale rôzne metódy liečenia budeme rozoberať aj viacej do hĺbky, určite na to ešte priestor bude. A poďme k tomu, že ako si sa ty dostala k ceste liečiteľky. Ty žiješ na Bali, už som nám spomenula, že teraz sa presťahovala z jedného miesta zase na ďalšie, ale čo ťa priviedlo na Bali? No ja som vlastne predtým žila 5 rokov v Amerike a ja som bola vydatá. Po nejakej dobe som zistila, že som emočná tyrana. Hovorím to, že po nejakej dobe, pretože keď je niekto fyzicky tyraný, tak to väčšinou vidí hneď, ale pri emočnom tyraní to niekedy trvá nejaký čas, pretože ľudia si veľakrát myslia, že je to ich vina a nevedia sa na to pozrieť akéby objektívne. Takže mi to trvalo nejaký čas. A ja vlastne vďačím svojmu bývalému mužovi, pretože všetky tie výzvy, cez ktoré som išla s ním, mi pomohli k tomu, aby som sa začala venovať seba rozvoju. Takže boli tam dni, keď som úplne padla na kolena, keď som potratila a to boli také najsilnejšie momenty, ktoré sú smutné, ale zároveň mi dali vlastne tú silu sa postaviť a začať žiť inak. A to mi dalo vlastne silu odísť od neho, odísť z Ameriky a nasledovať svoje volanie a moje volanie bolo ísť na Bali. No a na Bali začala moja cesta, ktorá bola najprv celkom keby taká strmitá, pretože som išla cez svoje vlastné liečenie, musela som si uznať svoje vlastné rany, prečo som si ho pritiahla, aké veci som mala nedoliečené z detstva, ísť trošku do podvedomia, prepísať tam veci. A ako náhle som vyliečená, nikdy nebudem, to by som povedala, to je celoživotná cesta, ale ako náhle som bola v tom bode, že už som si nepriťahovala ten typ ľudí do svojho života a začala som o tom hovoriť na sociálnych médiách, tak prirodzene mi začali ľudia písať, že by chceli mať so mnou konzultácie. Takže môj prvotný plán ani nebolo, že idem robiť nejaký biznis, čo sa týka holistického koučovania alebo liečenia, ale vlastne ten vesmír mi to dal na tanieri prirodzene len za to, že som začala rozprávať o sebe a o svojom príbehu. A potom sa tie veci už začali krásne skladať, že robila som vlastne coaching a následne som stretla Ľudku a vytvorili sme program Curandera, pretože sme si všimli, že priťahujeme si do pola ľudí, ktorí
sú celkom v pohode s tým, čo robia, ale cítia, že tam niečo viac, že tam není úplná tá naplnenosť z toho, čomu sa venujú a cítia to v sebe, len to nevedia keby ešte vyjadriť a potrebujú práve to vedenie, takže to nás naviedlo prirodzene aj k tomu programu, ktorý sme otvorili. No, ono, keď ty často hovoríš, a ja viem, prečo to teda to tak je, ale mnohí možno, že nevedia, alebo nevedia tak uchopiť to, že sme si potrebovali niečo nacítiť, alebo počula si volanie a podobne. Jasné, teraz už máš určite tú intuíciu tak vycibrenú, že presne vieš, čo áno, čo nie. Ale v tom čase, keď si sa sťahovala od ex-manžela, v podstate určite to bolo niečo na štýl úteku a takýchto vecí, že teda chcela si od toho naozaj odísť. Po rokoch z Ameriky si prišla na Slovensko domov a zistila si, že tam nechceš dostať. Dobre, ale to je prirodzené, ale akože prečo práve Bali, že či ťa tam niečo ťahalo, či si už vedela, čomu sa tam budeš profesne venovať, ako to išlo s tvojou kariérou, ako si vlastne dokázala rozoznať to volanie, to slovo volanie. No, to bolo v prvom rade bolo to aj spojené s tým, že som vedela, že na Bali je veľa liečiteľov a koučov. To bola taká tá racionálna stránka a cítila som, že potrebujem pomôcť, pretože niektoré veci si vieme vyriešiť aj sami, ale predsa len keď sú tie zrania fakt hlboké, tak potrebujeme človeka, ktorý sa na to pozrie objektívne a ja som si uznala, že potrebujem pomôcť nejakého toho alternatívneho liečiteľa. Ale mne sa všade ukazovalo Bali, ja neviem, to tak býva, tam bol na Facebooku, tam niekde na billboarde, proste všade mi prichádzalo to slovo Bali a moja hlava to nedávala, takže tam som vedela, že to volanie, pretože racionálne skoro všetko išlo proti. Neviem jazdiť na motorke, nikoho tam nepoznám, zase idem na druhú stranu sveta a vlastne tá moja myseľ to sabotovala. Ale to srdce úplne choď, že úplne som cítila takéto rozžiarenie, že tam mám ísť. Takže ja som akéby predtým rozoznávala intuíciu podľa toho, že moja myseľ išla cez strachy. A intuícia nie je nikdy spojená so strachmi. Takže keď tam sa vyplavujú vlastne strachy, tak vieme, že to je len hlava alebo ego, ktoré chce byť v tej komfortnej bublinke a bojí sa niečoho nového. Dobre, takže si počula tú svoju intuíciu, v podstate si tam išla za tým, aby si najskôr liečila seba, ono to v podstate je taká asi aj, nechcem reči správne, nesprávne, ale je to jedna z tých takých ciest, ktorá nás vedie k tomu, aby sme sa otvorili aj tým našim darom, alebo aby sa im začali venovať viacej a začali si ich všímať, alebo možno naozaj presne ako si povedala, že zrazu začínajú vychádzať na povrch z rôznych strán a že sa nám to tak začne ukazovať, je práve tá cesta tej osobnej transformácie. A ty sa vlastne vo svojich coachingoch venuješ aj tomuto. Ja som to párkrát vlastne už aj v rozhovoroch s Ľudkou spomínala, že vy využívate aj frekvenčné zariadenie Healy a ty máš s ním veľmi, myslím, že pozitívne skúsenosti a asi s ním aj naďalej pracuješ. Je to jedna z takých ciest a metód, ktoré môžu pomôcť. Lebo keď sa bavíme o tom na takej tej rozumovej úrovni, že si nejaké zranenie aj zvedomíme a tak ďalej, tak ono treba to ako keby dostať ešte aj von z toho tela alebo z toho energetického pola. A ak to správne hovorím, práve Healy funguje na takých tých vibračných vlnách, ktoré by nám v tomto mohli pomôcť. Vedela by si mi aj k tomuto trošičku, nepôjdeme úplne do hĺbky, ale povedať viac? Ja verím tomu, že každý sa dokáže akéby energeticky liečiť sám, ale Healy je dobrý nástroj na to, keď si v tom ešte tak neveríme. Takže hlavne na tie začiatky je to taká skratka a nástroj, ktorý nám pomáha keby prepis toho podvedomia alebo podvedomých presvedčení. Takže my pracujeme na vedomé mysli alebo na podvedomé. A máme to svoje akéby informačné pole, v ktorom sú informácie a cez Healy sa keby vie napojiť na to naše informačné pole a prepisovať tie veci. Takže pomáha nám to na práci s klientmi. Toto je technika, ktorú používame my, ale na začiatku, keď som Healy dostala, tak som ho používala technikou, ktorú vlastne učia tí, ktorí vynašli Healy. A tam vlastne si pripájame len takto náramky a púšťame si programy podľa toho, s čím máme problém. Takže
tam sú programy na rôzne časti tela, na rôzne fyzické choroby, emočné choroby a môžeme si pustiť hodinový program. A tam som vlastne pri tomto spôsobe som začala veriť Healy, pretože ja som bola vtedy pohryznutá psom a mala som rozhryznuté pery a nepoužívala som žiadne tabletky a vlastne Healy mi ukázalo, ako som sa dokázala rýchlo vylečiť, že ani doktor tomu nemohol uveriť, keď som prišla na kontrolu. Takže tam začala, keby tam som si vybudovala tú dôveru a potom som o Healy začala viac hovoriť. A za tie roky, to už budú asi 4 roky, čo používam Healy, už nie až tak často, pretože viem si tie veci keby energeticky lečiť aj sama, ale s klientmi ho ešte používam ako takú pomôcku. Ja som si ešte prebehla vlastne pár vecí, ktoré som chcela s tebou si prejsť, ale väčšinu z nich budeme asi riešiť v takých samostatných rozhovoroch, lebo ja by som bola veľmi rada a týmto prechádzam asi aj k predstaveniu toho, tej časti projektu Nekonečno, ktorá bude o tých rozhovoroch. Ja som veľmi rada, že tam je zakomponovaná aj táto časť, lebo ja som presvedčená o tom, že v rámci aj takýchto rozhovorov o tom životnom príbehu daného terapeuta si dokážeme tých ľudí tak viac nacítiť, viac sa spojiť s ich energiou a zistiť, že čo všetko ešte robia, čomu sa venujú a niekedy možno stačí jedna veta, ktorá nám tak dobre ťukne, ktorú sme práve potrebovali počuť, že vlastne zistíme, že áno, tu je odpoveď na to, na koho sa mám obrátiť. A tým, že vlastne projekte Nekonečno budú rôzni terapeuti, ktorí majú rôzne svoje metódy a rôzne nádherné dary, tak keď ich budeme takto postupne predstavovať, tak to bude veľmi pekné. A takisto už len s jedným človekom, napríklad vidíme to na príklade s tebou, že čomu všetkému sa venuješ a že tých tém je toľko, že sa na ne dokážeme pozrieť. Že či už len, keď sa budeme pozrieť na tému hojnosti alebo prepisovania nejakých limitujúcich presvedčení, alebo to, ako pracovať s tým podvedomím, tak tých tém bude toľko, že ja si myslím, že aj ľudia, ktorí budú súčasťou tohto projektu, tak budú si veľmi radi pozerať aj tie rozhovory, kde pôjdeme tak dopodrobná, že kde to rozoberieme na drobné. No ale čo sa týka teba ešte, tak určite som tu mala vlastne na teba poznačenú takú otázočku, že keby si mala povedať, že kedy si prvýkrát tak začala veriť svojim darom a, a možno ako si ich rozpoznala a čo považuješ za také svoje najväčšie dary v rámci svojej misie? Ja neviem, ako to bolo, že presne, ale určite to začalo tým coachingom, pretože ja som vždycky prirodzene vedela počúvať a dávať správne otázky. Pretože coaching je práve o tom, že sa pýtame, aby ten človek si našiel tie odpovede. Nie ako mentoring, že my dávame nástroje alebo hovoríme, čo má robiť. A toto som mala prirodzene vždy v sebe, že som sa to nepotrebovala učiť, ako niektorí idú na nejaké školenia, aby boli certifikovaní kouči a tak ďalej. Takže ja som si to všimla pri kamarátkach a pri rodine a potom sa mi to vlastne ukázalo aj na práci s klientmi. A ostatné dary a veci sa otvárali postupne, ako je práca s energiou. To si myslím, že išlo, ako som ja prechádzala svojim energetickým čistením. To vidíme vlastne aj v kurandere, že keď naši klienti prechádzajú čistením čakier a rôznymi vypušťaniami bolesti, traum a tak ďalej, tak sa im začínajú otvárať dary, pretože všetci máme nejaké dary. A mne sa otvorilo vlastne liečenie rukami, potom čo sa týka kundalini aktivácie, že dokážem pracovať s tou energiou. Takže to sú také najsilnejšie veci, ale verím tomu, že postupne ako budem rásť, sa mi bude tých vecí stále viac a viac otvárať. Niekedy sa mi otvorí aj svetelný jazyk, keď robím aktiváciu. Takže ja som tomu otvorená a dôverujem tomu, že to všetko príde v tom správnom čase. Ty máš teraz v podstate určite plnú hlavu projektu Nekonečno a je to z toho cítiť, je to z toho poznať, že človek keď nájde takéto, že toto je ono, že do toho ide s takým tým svojim veľkým zápalom, ale teraz si mala vlastne aj veľkú zmenu toho sťahovania, aj toto všetko. Ako sa máš teraz a akom si teraz rozpoložení, nastavení, že čo, ak nás pustíš trošku aj do tvojho súkromia, že čo sú teraz také tie najhlavnejšie témy,
ktoré ti vyskakujú, ktoré sa ukazujú, či už sú to zranenia, alebo či niečo, čo si potrebuješ spracovávať, alebo máš teraz vlastne naozaj takú tú, to vysoké flow, pretože riešiš ten projekt, tú kreativitu, tvorivosť. Ako to ty vnímaš? Kde si na tých miskách váh? Tak ja si myslím, že skoro vždy, cez každé obdobie, ktoré ideme, sa ukazujú nejaké lekcie, o tom je ten život, by som povedala. No a mojou najväčšou lekciou je sa nenaháňať a dôverovať tomu načasovaniu, že je určitým spôsobom dané, pretože ja aj takto presne rok dozadu som mala dosť ťažkú nehodu na motorke, kde mi prišla jasná správa spomal, pretože mi prestali ísť brzdy a vlastne to bolo úplne jasné, že mám spomaliť. A teraz sa mi to tak vrátilo, pretože zase som išla do toho flow, že takéto vzrušenie, nový projekt, teší sa človek, chce všetko rýchlo, rýchlo, rýchlo. No a vlastne som aj nachladla a nejaké veci sa stali, že mi vesmír ukázal, zase sa ponáhľaš, spomal a bude to v tom správnom čase. Tak si myslím, že toto je taká moja celoživotná lekcia a ja sa snažím vlastne naučiť, čo je to trpezlivosť, pretože my nie sme až takí veľkí kamaráti, ale naciťovať sa, kedy mám oddychovať, kedy mám tvoriť a neponáhľať sa určite, to je moje. No. Dobre, dobre. No ja si myslím, že tvoj životný príbeh, aj tú cestu sme si tak zhruba prešli z rýchlika, ale určite nám o tom porozprávaš viacej. Aj k tým jednotlivým metodám by sme sa mohli potom podrobnejšie porozprávať, lebo určite bude ľudí zaujímať aj tvoja metóda kundaliny aktivácie, čo už mne hneď išlo, že aby si nám porovnala s klasickou kapkou a čo teda môžeme od toho očakávať, neočakávať. Je to na tebe, môžeme to buď prebrať teraz, alebo si k tomu spravíme samostatný rozhovor, ako to cítiš. Ale to môžem tak jemne vysvetliť. Ide vlastne o to, že veľa ľudí, čo robí kapku na Slovensku alebo v Čechách, tak išli cez jedno školenie. A ja som sa učila, ako robiť kundalini aktivácie cez šamanku z Peru. Takže ja to robím trošku inak. Robím to určite jemnejšie, pretože tam je aj zámer, prečo. Keď mám skupinu a každý má ten svoj nervový systém v inom stave, tak je dôležité, aby tá kundalini aktivácia bola jemná, pretože pre niekoho to môže byť veľmi intenzívne. A iné je, keď robím kundalini aktiváciu 1:1, kde si môžem dovoliť, pretože sa nacítim na energiu a viem, v akom stave má ten klient svoje zdravie. Ale keď mám skupinu, tak je dôležité, aby to išlo inak. A zároveň ja som akéby cítila, že to, čo robím, není úplne štandardná kapka, pretože otvára sa mi svetelný jazyk, robím to proste fakt, že inak. A preto mi prišla nedávno správa, že spoj to, svoje meditácie a kundalini aktiváciu a správ šamanskú cestu. Takže mne sa to tam všetko pospájalo, aby som si našla tú svoju cestičku. A myslím si, že toto je dôležité pre všetkých koučov a liečiteľov, ktorí využívajú rôzne techniky, aby si našli tú svoju cestu. Takisto, ak Vašek robí konštelácie, ale robí ich svojím spôsobom. Takže tie techniky môžu mať podobný základ, ale je dôležité dať tam seba, tú svoju energiu a to bude priťahovať. To je to, čo magnetizuje. Takže to bude moja cesta. Áno, ale k tej kundalini aktivácii, ľudia sú k tomu, majú rôzne nastavenia. Samozrejme, je to o tom, že si ich to zavolá vtedy, keď si ich to zavolať má, ale v čom sú výhody toho, keď vlastne absolvujeme pravidelne takéto kundalini aktivácie a prečo si ty myslíš, že ľudia z toho majú obavy? Mm. Ja si myslím, že je to ako s každou metodou, že sú určití ľudia, ktorí sú za a sú ľudia, ktorí sú proti. A môže sa stať, že niekto mal zlú skúsenosť, ak sa mu otvorilo veľa vecí naraz, na ktoré nebol pripravený. A preto je dôležité intuitívne si nacítiť, každý za seba. Som pripravený, je toto to, čo chcem. A ak áno, tak potom to nasledovať. Lenže niekedy ľudia idú len preto, že sú zvedaví a ani to tak necítia a potom sa prepalia, otvorí sa veľa vecí a potom vlastne ukážu prstom na tú aktiváciu alebo na inú techniku, že ubližuje. Zároveň druhá vec je, ako hovorím, s tým nervovým systémom. To ja budem vlastne vysvetľovať
aj zvlášť v sekcii kundalini aktivácie, že pokiaľ má niekto problém s nervovým systémom, tak nech sa poradí s odborníkom, či je to pre neho alebo nie. Ja nie som doktor alebo špecialista, takže toto je na zodpovednosti každého jedného človeka, aby vedel o svojom zdravotnom stave a či tieto skupinové terapie sú pre neho hodné. A čo sa týka benefitov, tak tie sú veľmi rôznorodé, pretože ja aj keď mám skupinu, pre ktorú robím kundalini aktiváciu, tak skoro každý ide cez úplne iný proces. Niekto vypúšťa emócie, že sa vypúšťajú nejaké bloky zaseknuté v tele. Niekto má vizualizácie a začne sa spájať nejakou budúcou verziou seba alebo dostane určité nápady, ako cestou ísť. Každý môže mať proces úplne iný, ale ide tam vlastne o to, aby sme sa viacej spojili so sebou a so všetkým okolo nás a cítili takú tú jednotu. Takže to je cieľ celej tej aktivácie, ale kde sa dostávame krok za krokom, pretože tá energia sa prebudza postupne. Väčšinou nie je prebudená za jednu session. Mhm. No môžem povedať a potvrdiť, že tvoje aktivácie sú krásne, sú jemné, ale zároveň sú intenzívne do takej miery, do akej si dovolíme ísť. A ja sama som bola jednou z tých osôb, ktoré mali predtým rešpekt, obavu, lebo áno, je pravda, že v niektorých veciach je taký boom okolo tej kapky a podobne a prišlo mi to byť také, že to nemôže byť úplne bezpečné ísť do toho takým nárazom, ako to je občas prezentované, aby to vyzeralo dobre. Ale môžem povedať, že ono to nie vždy tak je, ako to vyzerá aj na tých krátkych videách a na tých obrázkoch. Ale niekedy, keď si nás takéto veci zavolajú, tak presne to je o tom volaní, o tej intuícii a o tom, že sa niekedy treba len popasovať s tým svojim strachom a vypnúť tú hlavu a tú kontrolu, povedať si, že to, čo nám to má priniesť, to nám to priniesie a nemať očakávanie, že takto to má vyzerať a takto by som sa pri tom mala cítiť a podobne. Takže ja odporúčam určite Paťkine aktivácie. Ďakujem. Presne to je to, čo si povedala, tie očakávania a veľakrát môžu byť tým najväčším nepriateľom v tej aktivácii. A môžu aj brzdiť k tomu, aby človek prešiel tou aktiváciou tak, ako by mohol, len za to, že má očakávania. Preto len pozerať tie videá, kde sa ľudia neviem ako trásu, ono, veľa ľudí sa ani nepohne a ide len cez vnútorný proces. Teraz veľa ľudí si to spojilo práve s tým pohybom v tele, pohybom tela, ale to tak absolútne nemusí byť, takže tam je dôležité keby objasniť tieto veci taktiež, ale ja budem mať úvod do kundalini aktivácií vlastne taktiež na platforme, aby ľudia vedeli. Na mňa zaujali aj tvoje teda šamanské cesty, túto tvoju novinku, ktorú nám prinesieš. Ako som pochopila, ono sa ti to ešte tak aj skladá, kreuje a podobne. A v rámci programu Kurandera my sme s tebou mali viacero vedených meditácií a tie sú takisto úplne že úžasné. Je tam cítiť to, že sú robené v napojení a pomáhajú k tým jednotlivým témam, ktorými sme si prechádzali. Takže ako hovoríš, tak si ich budeš to tak spájať dokopy. Ale čo si môžeme predstaviť aj pod tým názvom šamanská cesta? Že čo to vlastne znamená pre toho klienta, že čo to je? No vlastne šamani kedysi používali šamanské cesty na to, aby sa dostali do toho vyššieho stavu vedomia, aby získali nejaké informácie, tak predtým to bolo možno, že sa majú presťahovať z jedného miesta na druhé, alebo kde je jedlo a také tie veci. A vlastne sú v šamanskej ceste, ja si myslím, že neviem povedať zase do budúcna, ale oni budú veľmi rôznorodé, takže vždy budú zamerané na niečo iné. Ale tá prvá, ktorú tvorím, je zameraná na to, aby sme sa spojili s našimi sprievodcami. Ak sú tam nejaké veci, nejaké správy, ktoré máme dostať, aby sme ich dostali, aby sme sa opýtali, aby sme sa spojili s našim spirituálnym zvieraťom. Takže to bude ako vedená meditácia, kde bude podklad vlastne bubnovitý, taká šamanská hudba. A to bude prednahraté a ja do toho budem naživo vlastne hýbať kundalini energiou. Takže ešte som sama na to zvedavá, ako to celé pôjde, ale teším sa. Dobre. Ja si myslím, že už teraz sa budeme chcieť všetci s tebou spojiť, takže tá trpezlivosť tvoja bude ešte trošku skúšaná, lebo už budeme všetci chcieť jednak vstup do nekonečna a už aby bolo všetko pripravené, aby to bolo nachystané.
Takže ja sa na to veľmi teším a myslím si, že aj ľudia, ktorí si pozrú tento rozhovor, tak už budú chcieť, aby to bolo vonku. Tak teraz som ti taký náklad trošku tlaku ešte hodila, že rýchlo, rýchlo. Som zvedavá, ako sa s tým vysporiadáš. Pohode, už sa s tým zmierujem, že nemôžem ísť aj tak proti energii. Ono sa to nedá. Ja môžem akože cez mysel to skúsiť, aby to bolo rýchlejšie, ale potom príde niečo, čo ma zastaví, takže už vlastne ani nejdem skúšať. Takže ono sa uvoľní do procesu, aby to bolo všetko tvorené z tej najvyššej vibrácie a z tej vášne, pretože keď ľudia tvoria obsah alebo nejaké projekty a že sa im nechce alebo sú unavení, tak tú energiu vlastne dávajú do tých projektov. Takže ono je dôležité, aby to bolo fakt v súlade s našim vyšším ja a robili sme to vtedy, keď to tak cítime zo srdca. No. Mhm. Aká je tvoja predstava alebo vízia toho, keď si predstavím, že takto by mala vyzerať najlepšia verzia môjho ja, tak ja sa ťa spýtam, že ako by mala vyzerať najlepšia verzia projektu Nekonečno, že ako si ho ty vysnívala a ako by si ho chcela vidieť, keď už bude, neviem, keď si takto sa porozprávame o rok, alebo o 2, alebo proste už keď bude tak rozbehnutý, ako je v tvojej predstave to naj. Wow, krásna otázka. Tak pre mňa je to, že môjim cieľom bolo vždycky vybudovať komunitu. Takže ja by som povedala, najväčšou víziou je, že sa veľa ľudí spojí dokopy a budú sa podporovať na ceste a nikto sa už nebude cítiť sám, čo sa týka tohto duchovného rozvoja, pretože už je to lepšie, než to bolo, ale ešte pár rokov dozadu by som povedala, že veľa ľudí sa cítilo tak osamelo v tom, že nemalo sa s kým porozprávať a tak ďalej. A chcem sa dostať do bodu, aby sa nikto necítil sám a ako náhle sa tam budú vlastne zdieľať aj rôzne príbehy, tak ako si aj ty spomínala, v tom príbehu sa človek veľakrát nájde a mne samej, keď som sa dostala do skupiny, kde boli emočne týrané ženy a čítala som tie príbehy, mne to veľmi pomohlo, veľmi, už len keď som sa spojila vlastne s tými ženami. Takže to je môj cieľ, aby sme sa navzájom podporovali a spolu zvyšovali tú frekvenciu a stadiaľ potom tvorili si realitu, po ktorej túžime. Ešte taká jedna vec, lebo my väčšinou v týchto rozhovoroch, alebo tak prirodzene, keď sa bavíme aj o tom, že kto ako čo bude využívať, aspoň teda ja v tých niektorých rozhovoroch, ktoré máme s ľudkou, sú viac tak orientované na ženy, ale teda aby som aj túto tak vyslovene povedala, že to nebude len pre ženy, že určite to bude pre každého, aj či je to pohlavie, alebo aj vekové kategórie, predpokladám. Určite áno. Určite áno. Aj pre mužov, tak Vašek bude jeden z ľudí, ktorí budú robiť session, tak tam máme hneď jedného muža. Ale určite je to pre obe pohlavia a všetky vekové kategórie. Ja si myslím, že čo sa týka projektu Nekonečno, sme zatiaľ vyčerpali, lebo ešte sa budeme baviť hlbšie neskôr. A ja mu prajem ako takému dieťatku k jeho narodeniu, aby, aby sa malo dobre, aby bolo zdravé, tak ako keď hovoríme pri blahoželaniach ľuďom, že nech sú zdraví, tak aj tento program nech je zdravý, nech prosperuje, nech sa cíti dobre, nech sa všetci tí, ktorí sú či na strane tých terapeutov, ktorí odovzdávajú nejaké informácie, alebo na strane tých, ktorí prídu ich príjmať, cítili dobre, aby bol šťastný, aby tam bolo plno šťastia, radosti, úsmevov, spokojnosti. No a byť v ňom bolo veľa lásky, lebo láska lieči a, a tam to všetko začína, myslím si, že aj končí. Tak aby sme boli všetci tak naplnení tým, že nie vždy všetko je také síce pozitívne, nie vždy letíme na obláčiku, ale je super mať taký ten pevný bod bezpečný a ja prajem projektu Nekonečno, aby bol tým stredom, tým balansom, ku ktorému sa môžeme vrátiť, že či keď lietame hore, alebo či padneme dole, aby sme si tam našli takéto ukotvenie toho, že tuto sa budeme cítiť dobre. Vašek to je krásne vidieť v takej vizualizácii, že ako keby niektorí ľudia prídu, niečo si zoberú, niečo odovzdajú a zase vo vyššej verzii seba odídu. A že tak pekne sa to tam bude hýbať. Takže budem sa na to tešiť. A krásne si to povedala. Veľmi za to ďakujem. A zároveň, keďže ty budeš súčasťou tohto projektu, tak by sme si teraz vymenili role na chvíľku.
A by som sa ťa chcela opýtať trošku, aby si nám povedala niečo o svojej ceste, že čo teba priviedlo k sebarozvoju? Môžeme začať takto. Ja si myslím, že my sme tú cestu mali takú podobnú, aj keď vždy je to trošku iné, ale ja som bola vo vzťahu, v ktorom som sa už necítila dobre a takisto som vlastne zistila, že som v takej tej roli obeti a už som si nevedela poradiť v tom, že do akej miery, lebo človek, keď je vo vzťahu, ktorý je taký nespokojný, viac manipulatívny, už nevie, že kde je tá racionalita toho, že kde ja robím niečo zlé, kde robí ten druhý zlé. Takže toto bolo asi takéto prvé, čo som chcela vyriešiť a chcela som sa cítiť spokojne, pretože ten môj taký prvotný pocit bolo, že chcem nájsť samú seba a v tom bode som si uvedomila, že ani nie tak nájsť, ako sa znova so sebou stretnúť. Že som stratila to, kým som bola a že opäť som chcela byť tým, ako som vždy v podstate v sebe cítila. Takže som sa začala viacej zameriavať na seba. Už len ten život tých posledných rokov v materstve bol taký, že ja som na seba úplne zabudla na nejaké svoje potreby a išla som aj emočne, aj psychicky, aj fyzicky na doraz. Takže som sa cítila aj vlastne vyhorená, vyčerpaná a podobne. Ale teda taký najväčší ten štarter bol určite vzťah, ktorý som chcela vyriešiť, z ktorého som chcela odísť. A to ma vlastne ešte stále hnalo tú moju vnútornú silu, že niekam sa posuniem ďalej. Tak som takisto začala vlastne vyhľadávať prirodzene veci, ktoré by ma mohli niekam posunúť. A asi to začalo taký, že som si dovolila ísť na prvý taký ženský pobyt, kde som si povedala, že si doprajem sama taký víkendový pobyt, kde som aj spoznala vlastne silu tých meditácií, toho, ako sa žena môže cítiť dobre v prostredí medzi inými ženami, kde som zrazu mohla zdieľať tie pocity, alebo zrazu prišla taká tá podpora toho, že sa veci dajú vyriešiť a dá sa to. Potom som vlastne vstúpila do iných programov, jeden z nich bol Lutkin, kde sme čistili čakry a tam vlastne sa už spojila moja cesta s vami, lebo už ako som vlastne tie jednotlivé čakry čistila, tak presne ako si povedala, že ono potom vychádzajú na povrch tie zranenia, ktoré s tými čakrami súvisia a každý odhalil nielen problém, ale aj riešenie naň a aj to, že ako sa to dokáže vlastne veľmi rýchlo zrazu diať okolo. A ja som zase taký človek a si hovorím, že vďaka Bohu za to všetko, že som veľmi vďačná a že tú vďačnosť som si začala naciťovať naozaj v každom tom prítomnom okamihu a za každú tú vec, ktorá sa mi diala, som bola veľmi vďačná a to mi na tej ceste, ktorá bola fakt, že ťažká, pomohlo asi najviac. Že v každom tom okamihu som sa snažila znova a znova naciťovať na tú vďačnosť, že už sa toto posunulo, už sa toto spravilo a podobne. Až ma to priviedlo práve k programu Kurandera vašemu, kde som si myslela, že vôbec nepatrím, lebo teda ja som sa necítila tak, že dobre, to je program pre liečiteľov. Ale tým, že som si s vami prechádzala jednotlivé tie svoje veci, tak som si hovorila, že môj zámer, keď som do neho vstupovala, bola naozaj tá osobná transformácia, to, že sa chcem cítiť dobre. A ono sa to potom postupne začalo aj ukazovať, že naozaj každý nejaké tie dary máme, každý s nimi vieme nejakým spôsobom pracovať, alebo sa učíme im veriť. No a potom sme boli spolu na Bali. No ja za to som úplne, že obrovsky vďačná. To bol vždy taký môj sen, ktorý som si myslela, že to není možné, aby mne sa toto splnilo. To, ja akože dodnes mám zimomriavky z toho, že som tam vôbec bola, lebo mám pocit, že to bolo v sne, lebo je iné, keď niekto cestuje a naozaj, že toto je jeden z mojich cestovateľských snov, ale ja som v tom období určite ani necestovala, ani len v takom tom najvyššom nejakom meritku nerozmýšľala nad tým, že toto by sa mi mohlo splniť. Ale teda som si tento sen splnila a čerpám z neho dodnes. A nie len z toho, že som v tej krajine bola, ale že to bol taký program, kde sme prešli úplne do hĺbky a kde sa teda aj viac otvorili tie dary. A ono je to presne o tom, že v tom bezpečnom prostredí, že keď som sa tak, ako si povedala, že ten projekt nekonečno, keď bude spájať tých ľudí, ktorí sa tam necítia osamotení, tak a bude to síce na tej online forme, ale
ono to nie je všetko len také virtuálne, lebo my sa reálne prepájame, reálne sa spolu rozprávame, reálne sa vieme podporiť. A presne toto som tam cítila vlastne na tom Bali, že zrazu vlastne som mala podporu tých ľudí okolo seba, že niekedy, keď neveríš v seba sama, tak jasné je to najdôležitejšie uveriť si, ale veľmi ti pomôže, keď v teba veria iní. Takže to bolo pre mňa také asi najkrajšie. No. No a tebe sa tam otvoril aj jeden dar, ktorý je spojený so srdcom. Môžeš nám o tom niečo povedať? Toto je tak ťažká otázka pre mňa. Vždy, keď nad ňou premýšľam, tak tuto presne narážam na to, že, hm, že ju neviem racionálne vysvetliť. Pretože to je presne to, ako si hovorila, že nešla si na Bali s cieľom, že ty budeš coach, že sa ti to postupne otváralo. Pre mňa vlastne bolo krásne, že otvoril sa mi dar, kde sme liečili srdcia, kde som vedela byť v niektorých situáciách nápomocná. Bolo to či už dotykom ruky, ale ono to hlavne je takým emocionálnym napojením sa na tú osobu, kde ja vlastne zrazu cítim tie asi najväčšie rany toho srdca, ktoré tam sú a snažím sa ich zaceliť. Tak to by som to nejak tak popísala a vlastne nikdy neviem, čo sa deje. Takže je to vec, ktorú som si zakúsila niekoľkokrát iba a zatiaľ v nej nejako veľmi online alebo na takejto báze nepokračujem, ale našla som si takú cestičku, aby som to úplne nestratila ten kontakt s tým, lebo mi to aj chýba, aj viem, že proste ma to tam ďalej ťaha a volá, tak začala som takisto robiť tie vedené meditácie, ktoré sú zamerané na liečenie srdca a, a som toho názoru, že každý si vieme to srdce vyliečiť sami, ale zároveň podľa seba viem, aké to je ťažké, keď nám niekto nepomôže v tom. Že my mnohí máme dary, ale veľmi nám pomôže, keď sa na to srdiečko pozrie niekto iný. Neviem, môžeš povedať aj ty si mala osobnú skúsenosť, videla si, ako to celé bolo, tak No ako hovoríš, tieto veci, čo sa týka energetickej práce, tak oni sa veľmi ťažko vysvetľujú. A aj teraz sme v kurandere ľudí, ktorí chcú, aby sme im vysvetlili tú energetickú prácu a ja, že no tak to je celkom náročné, že určité veci dokážeš povedať, ale niekedy to nevieš opísať slovami, že to človek musí fakt cítiť tú energetickú prácu a my sme vlastne tu na pobyte na Bali vytvorili skupinu, kde sme sa jednu noc všetci navzájom liečili a tam vlastne ty si zohrala veľmi dôležitú rolu práve tým liečením alebo otváraním srdc. Povedala by som každej jednej osobe, ktorá bola na tom pobyte. Takže nedokážem to vysvetliť, ale pokiaľ niekto cíti volanie, tak určite odporúčam, aby sa ti ozvali a musia si to zažiť, no. To je jedine tak povedať. A ešte by som mala jednu otázočku na záver, že z takých tých uvedomení alebo nástrojov, čo bolo také prelomové pre teba, že ti to fakt zmenilo tú realitu alebo pohľad, nie realitu, ale pohľad na svet, pohľad na život, že bolo tam také jedno najsilnejšie uvedomenie alebo nástroj? Vieš čo, rozmýšľala som nad týmto, že ktorý taký nástroj bol pre mňa asi najsilnejší, ale keby som išla len čisto tak racionálne po tých nástrojoch, tak určite to bola kombinácia viacerých, ale to najväčšie uvedomenie asi bolo presne v tom obrátení pohľadu do seba. Že v akejkoľvek situácii vlastne sa snažím vidieť lekciu a snažím sa pýtať tú otázku, že aká tá energia vo mne to tvorí, alebo že čo teraz cítim, že snažím sa ísť po tých pocitoch, že dobre, áno, že sú proste veci, môže to byť čokoľvek, že ťa niekto nahnevá a fakt vidíš, že si v práve, že cítiš sa okryvdená, tento zle reagoval a podobne. A ty môžeš dostať v tom nastavení naštvatia na toho človeka, že proste týmto mi ublížila hotovo. Lebo takto to reálne je, že tá objektívna pravda tak stojí, spravil niečo zlé. Ale ja som sa naučila na tom, a to je pre mňa naozaj zlomové, že aj keď to nepríde hneď takto, že človek sa najskôr naozaj nahnevá, ale že si viem potom nad tým sadnúť a povedať si, že dobre, ale prečo som teraz takúto lekciu dostala? Prečo sa toto stalo?
čo teraz ja si potrebujem v sebe vyliečiť a že čo to vo mne vyvolalo, aké pocity. Takže keď sa niekto ku mne nejak zachová a ja si vlastne vtedy dokážem povedať, že dobre, tak teraz sa cítim odmietnutá, teraz sa cítim nemilovaná. Takže pri týchto veciach určite zásadné pre mňa bol ten pohľad do seba, ale zároveň veľmi sa mi osvedčila alebo veľmi mi pomáha práca s tým vnútorným dieťaťom. Že akékoľvek sú iné práce aj s tými limitujúcimi presvedčeniami a tak ďalej, to mi ide, lebo ja mám veľmi silnú racionálnu hlavu, tam si to dokážem spísať, povedať, ale toto je pre mňa také, že čo sa stále učím a je to pre mňa také intímne, že si vtedy poviem, že aj tak ma to nakoniec k tomu vnútornému dieťaťu doviedlo, aj tak potrebujem pustiť tie emócie preč, potrebujem si poplakať, objať ho a povedať si, že áno, že tak dobre, tak takto sa cítiš. Tak to je pre mňa taká vec, ktorú asi odporúčam každému, že v každej situácii nájsť seba a že čo tam tvorím ja a prečo si priťahujem tieto situácie. A tak ako si na začiatku rozhovoru povedala, že nikdy nebudeme vyliečení, že stále nám každá jedna životná situácia prináša také veci, že si hovorím, že bože, že ja som si prešla nejakou transformáciou, že veď toľko to ešte mám naložené, ale, ale je tam jedna tá zmena, že si dokážem vlastne v tej situácii niečo pozrieť, snažiť sa nájsť ten kľúč a nejak to vyliečiť a vyriešiť. Mhm. Takže čo sa týka vlastne toho vyliečenia alebo tých lekcií, tak cez lekcie ideme celý život, ale dokážeme sa dostať do bodu, že cez ne budeme prechádzať s väčšou ľahkosťou a nejdeme už do takého toho utrpiteľa alebo do tej obete, že všetko ide proti mne, ale vieme sa na to pozrieť z inej perspektívy a nájsť si tam tú lekciu, čo nás to malo naučiť a tým pádom sa vieme tak trošku odosobniť aj od toho utrpenia a len si to precítiť cez to vnútorné dieťa, porozprávať sa s našim vnútorným dieťaťom a vypustiť. Teraz tu nechcem ísť veľmi do toho popisku, čo je vnútorné dieťa, ale len tak v skratke pre tých ľudí, ktorí sa s týmto ešte nestretli. Je to vlastne určitá nevedomá časť nás, ktorej máme uložené svoje zranené spomienky a tak ďalej. A veľakrát, keď ideme do nejakej bolesti, že nás niekto vytrigeruje, nahnevá alebo sme veľmi smutní, tak ono sa to odráža na tom vnútornom dieťati, že sa nám otvorila nejaká rana, niečo, čo nie je spracované. A my keď pracujeme s tým vnútorným dieťaťom, tak veľakrát zistíme, že tá naša vedomá časť je úplne v pohode. To vnútorné dieťa potrebuje to bezpečie, to, aby sme akéby validovali tie pocity. A veľakrát to jej stačí. Validácia tých pocitov. Je v poriadku, že sa cítiš smutná. A dovoliť tomu dieťaťu, pretože to je to, čo sa veľakrát nestáva v rodinách, že tí rodičia nevytvárajú ten priestor pre tie deti, aby cítili tie emócie. Veľakrát tam býva nekrič, nerev a všetky tieto veci a tým pádom sa emócie potlačajú a potom v dospelosti to vlastne liečíme, aby sa nám to neukazovalo na situáciách. Takže len tak skrátka. Mhm. Áno, no, je to tak, ale veľa tých vecí, ono to vždycky má aj nejaké zákutie, je to komplikované. Ja napríklad, čo tak najviac riešim, že tieto veci, keďže viem, ovládam a snažím sa si ich zvedomiť, tak zistujem, že je tam dôležité to púšťanie z toho tela, kde sa nám tie traumy uchovávajú a z toho nervového systému. A toto je napríklad pre mňa ešte taká veľká výzva, že púšťať to preč, aby sa mi vlastne tie lekcie neopakovali v rovnakom rozsahu. Jasné, oni nejaké znova vždycky prídu, ale že ja keď vlastne cítim, že stále a tá istá, tak viem, že proste toto ešte stále nemám. A niekedy je naozaj, aspoň pre mňa, veľká výzva, že akou metodou, čo použiť, ako sa k tomu postaviť a čo ešte spraviť, aby sa mi to neopakovalo, aj keď to už mám zvedomené. A to je možno práve na tom aj super, že vlastne my spoznáme aj v tom projekte nekonečno mnohé spôsoby. Že každému možno zapasuje úplne iný spôsob, ktorý môže vyriešiť ten problém. Presne tak. Ja tiež osobne preferujem vnútorné dieťa, alebo je to niečo, s čím vždy začínam. Keď robím terapie, tak vždy prvé sessions sú zamerané práve na vnútorné dieťa, ale tých techník je veľmi veľa a každému sadne niečo iné. Momentálne ideme veľa vecí práve cez konštelácie a to tiež vidím ako veľmi dobrú techniku,
kvôli tomu, že sme v tele. Pretože keď sme v meditáciách alebo v hypnóze, tak veľakrát pracujeme trošku tam hore viac a nevieme to, nie každý to vie stelesniť a keby spojiť sa so zemou a dostať to do toho tela. A na druhej strane konštelácie mi prídu v tomto ako veľmi dobrý nástroj, pretože sme v tele, prechádzame rôzne role a precíťujeme tie emócie, takže je to stelesnené rýchlejšie a vidím, že sa to ukazuje na tej realite, v tej fyzickej realite oveľa rýchlejšie ako niektoré iné techniky, takže ale o tom si ešte povieme určite viac. Dobre, Paťka, ja som veľmi rada za tento rozhovor. Teším sa, že sme to takto mohli celé zrealizovať, aby sme ho viacej predstavili. A no veľmi sa teším už teraz, že čo nám prinesie, kedy nám ho prinesieš a ako to celé bude fungovať. A ja si myslím, že teda najviac informácií u teba, ale kľudne si povedz, že kde nájdú ľudia informácie, ako sa k tebe dostanú. A my teraz vlastne pracujeme na novom webe, ktorý sa bude nazývať tvojenekonečno.com a takisto bude nový Instagram, ktorý sa bude volať Tvoje nekonečno. Takže všetky informácie ohľadom tohto projektu budú čoskoro a práve na týchto miestach. Dobre, takže ja vám aj do popisku tohto rozhovoru určite dám aj Instagram, aj profil na Paťku. Na mňa máte, na tento kanál. Čo sa týka tých rozhovorov, ktoré budú súčasťou projektu Nekonečno, tak budú priamo v tej platforme, takže dám tam aj web stránku, ktorá sa pripravuje, aj Instagram, ktorý sa pripravuje a vlastne tam už to potom bude, predpokladám, rozčlenené do rôznych sekcií a budete si môcť pozrieť, čo vás zaujíma. Presne tak. Vždy je na začiatku kalendár, kde si môžete nájsť vlastne naplánované sessions na ďalší mesiac a potom budú sekcie kundaliny, sekcie konštelácie, sekcie rozhovory a tak ďalej. Takže bude tam toho viac, bude to zoradené a človek sa môže potom spätne vrátiť k záznamom aj v svojom vlastnom čase. Dobre, super. Ďakujem ti veľmi pekne. Čo ťa ešte v dnešný deň čaká? My máme ránečko, vy máte po obede. No, nás čaká kurandera, takže ja sa idem najesť a idem za mojimi kuranderami, takže sa teším. Dobre, super. Tak vám prajem krásny deň, krásny ďalší program v rámci kurandery. Čo najviac nových liečiteľiek a liečiteľov, ktorí objavia svoje dary, aby sme si tu boli navzájom prospešní a presne tak, ako si povedala, aby sme to nevnímali ako konkurenciu, ale ako spoluprácu, sme sa navzájom inšpirovali. Ďakujem ti, Paťka, za rozhovor aj za tvoj čas. Ja ďakujem tebe. Maj sa krásne.